Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím taký mentorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj vtip a humor má v nich svoje miesto a dúfam, že trochu sa pobavíte aj teraz. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý, rozmanitý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikajú všetky naraz, ale postupne tak, ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky, pripomienky, ktorými na videá reagujete. A táto spätná väzba vlastne nám umožňuje aj ovplyvňovať, upraviť formu a aj obsah nasledujúcich klipov. Možno si napríklad všimnete, že od druhej témy pre uľahčenie vnímania lekcie má šachovnica už aj označené rady a stĺpce. Tou druhou témou je myslite na dobrú pešiakovú štruktúru. A toto už je tretie video k druhej téme. V tých predchádzajúcich dvoch sme sa sústredili skôr na prehrešky, ktoré porazení hráči v partiách urobili proti svojej vlastnej pešiakovej štruktúre a ako na to doplatili. V následujúcich dvoch klipoch si pozrieme partie na určitú pešiakovú štruktúru. No, tých rôznych typických pešiakových štruktúr, ktoré vznikajú a nemusia byť typické pre určité otvorenia. Niektoré štruktúry vznikajú v rôznych otvoreniach. Tých je veľmi veľa. Čím silnejší šachista, tým lepšie sa bude orientovať v týchto pešiakových štruktúrach a bude vedieť, aké sú pre tie, ktoré štruktúry typické plány, motívy, strategické myšlienky a podobne. No aj tuto doporučím proste aspoň nejaký študijný materiál. Nedávno bola publikovaná kniha Chess Structures, A Grandmaster Guide. Napísal ju čilský veľmajster Flores Rios a skutočne sa venuje veľkému počtu štruktúr, ktoré v súčasnosti, najmä teda v partiách súčasných veľmajstrov vznikajú. Našou dnešnou partiou, naša dnešná partia bude súboj dvoch špičkových veľmajstrov, vznikne v nej tiež určitým spôsobom typická štruktúra, avšak biely zvolí plán, ktorý doteraz nebol až tak veľmi štandardný a dosiahne s ním úspech. Uvidíte, že veľmi dlho ostanú na šachovnici vlastne všetci pešiaci. K prvej výmene pešiakov dojde niekedy až, myslím, že v 22. ťahu. Ale už v tej pozícii, keď k tej výmene dojde, už aktívna strana, a to bude v našej partii biely, bude mať pomerne výraznú výhodu. Čiže bieli v tejto partii tým novším plánom supera podľa mňa aj prekvapil a podarilo sa mu získať strategickú výhodu. Ide o partiu Ding Liren, Vashier Lagrave z Londýna v roku 2019 a hrala sa v nej anglická. G3. No. Ding bol nepochybne, obidvaja hráči sa nepochybne pripravili a Ding vedel, čo asi Vashier Lagrave hráva na túto symetrickú anglickú. Jazdec F3. No, prvá taká dôležitá pozícia v otvorení. Tu už čierny
vlastne by sa mal nejako vyjadriť ohľadne pešiakovej štruktúry. Môže, pravda, pokračovať v symetrickom vývine, ale čím dlhšie čierny drží symetriu, tak tým jednoduchšie to má biely, aby nejakým spôsobom aspoň trošku rozvinul svoju iniciatívu. Povedzme po rošádach, teraz nasleduje D4, tu na D5 už nie je ideálne, a na D6 biely stále môže držať symetriu, ale trošku pootvorí hru a táto pozícia je pomerne nepríjemná pre čierneho. Tu čierny ešte musí hrať presne, ešte bojuje o vyrovnanie. Vašier Lagraf nikdy nehrával jazdec F6 v tejto pozícii a nehral ani E6, čo je najsolidnejší ťah pravdepodobne. No tu čierny teda nebude symetricky vyvíjať jazdca, ten čierny jazdec teda smeruje na E7. To isté, taký podobný vývin má na mysli aj Maxim, ale zahral E5. To je ambicioznejší ťah. Obsadzuje viacej priestoru v centre. Proste čierny postaví taký pešiakový trojuholník, C5, D6, E5. No na druhej strane má táto štruktúra má aj svoju nevýhodu. A to hlavnou je práve, že pole D5 je zraniteľné. Toto pole sa môže stať vlastne ideálnym forpostom, no najmä pre bieleho jazdca. A práve tá pôvodná stratégia bieleho, ktorú tu uplatňoval väčšinou a ako sa snažil bojovať o výhodu, je obsadenie toho pola D5 figúrou. Najmä teda tým jazdcom. Vieme si predstaviť na D5 jazdca, ten tam bude stať fantasticky. A obzvlášť výrazná bude tá prevaha bieleho, pokiaľ bude čeliť strelcovi na G7, ktorý bude povedzme len obmedzený tými pešiakmi na čiernych poliach. No, tak z tohto môže sa vám zdať, že prečo čierny ide do takejto pešiakovej štruktúry, ktorá mu vytvára takúto slabinu. No ono nie je to také jednoduché. Na šachovnici zatiaľ sú 4 páry ľahkých figur. A obsadiť to pole D5, výhodne ho obsadiť, uvidíme, že to vôbec nie je samozrejme. Ja neviem, pokiaľ biely skočí okamžite jazdcom na D5, no tak čierny toho jazdca jednoducho vymení. Zahrá jazdec E7, bieleho jazdca sa zbaví a nebude mať ani žiadne problémy. Bude jednoducho pokračovať vo vývine. No tak si pozrieme, ako sa tu dá pokračovať ďalej. No, prišla rošáda, jazdec E7 a teraz teda D3. No tak ten plán, čo som spomínal, boja o pole D5, bielý často začína ten boj ťahom jazdec E1. Jazdec začína manéver. Vyzerá to ako ústup zo slávy, ale ako silnejší šachisti pochopia, že jazdec smeruje na pole E3, odkiaľ práve to kritické pole D5 chce kontrolovať a aj v ďalšom priebehu obsadiť. No, tomuto musel čeliť v svojej praxi Vašier Lagraf, on tento systém hráva. Takou najbežnejšou reakciou je D6. No a ukážeme si ďalší priebeh. Bielý teda kontroluje pole D5 a snaží sa o hru na dámskom krídle. Ako ďalším priestorom, kde bielý rozvíja svoju iniciatívu, je dámske krídlo, čiže snaží sa presadiť postup A3, B4 a to v spojení s kontrolou pola D5, v spojení s týmto silným strelcom na diagonále A2, G8, G2 A8 mu môže dať iniciatívu. Čierny teda vymení toho strelca. Prišlo jazdec D5. Jazdec krát. A teraz pozrime si jeden príklad, kde teda tá biela stratégia aj bez tých bielopolných strelcov bola veľmi úspešná. Bielý zahral B4. Jazdec D5, jazdec D5, čierny teraz nemenil na B4 a pokračoval ďalej v rozvíjaní hry na kráľovskom krídle, ale čoraz viacej pešiakov stavia na čierne polia. A tu vieme, že tento strelec s tým rozhodne nebude veľmi spokojný.
Bielý jednoducho zablokoval to pešiaka, zahral f3 a teraz vymenil na c5. A jazdec sa stiahol. Bielý naopak kontroluje pomerne pevne, kontroluje tie biele polia a ten jazdec nemusí byť na d5, odtiaľ ho čierny teda vie vyhnať, respektíve pokúsiť sa ho vymeniť vlastným jazdcom. No ale nie je to len pole d5, ale je to aj pole e4. A to práve spôsobil ten postup f4. No, teraz bielý jazdec získa predsunuté pole, vynútil b6 a teraz bielý začína hrať na obidvoch krídlach. Vlastne čierny v snahe o hru na kráľovskom krídle oslabil vlastné kráľovské krídlo. No a tu bielý nedvojzmyselne už napada pešiaka, už hrozí vlastne vziať na f4 s útokom na pešiaka g6. Čierny zahral kráľ h7, bielý pokračuje v hre na dámskom krídle, teraz pre zmenu a4, veža e6, a5. Bielý má iniciatívu na obidvoch stranách šachovnice. A ten bielý jazdec stojí vynikajúco a zatiaľ čo toho čierneho jazdca sa bielý vie zbaviť. Vie v budúcnosti zahrať strel c3 a jednoducho jazdca vymeniť. A ostane čiernemu práve tá konštelácia, čo sme spomínali. Skvelý bielý jazdec proti strelcovi, ktorý je naopak obmedzený vlastnými pešiakmi. No tak zdá sa, však toto je jednoduchý plán. Prečo vlastne sa bavíme o celom tom systéme? Veď tu na čierny predsa stojí horšie. Jednoducho, o čo tu ide? No, netreba hrať tak agresívne čiernymi. Vrátime sa ešte k tejto pozícii, kde teda sme pozerali ten ťah f5. Oveľa jednoduchšie je vymeniť. Vymeníme jazdcov a vymeníme aj druhý pár jazdcov. No tu bielý si môže nechať len zdať o výhode. Sám som nedávno videl partiu na vlastné oči, partia Rose Babula, kde teda po výmene jazdcov, OK, bielý zablokoval centrum, má formálne lepšieho strelca. Ten bielý strelec nie je obmedzený vlastný pešiakmi, ten čierny je. Ale čierny prvý rozbieha hru na krídle. A rozhodne nestojí horšie. V pozícii, kde teda ešte sú ťažké figury na šachovnici, tá výhoda toho lepšieho strelca nie je príliš hmatateľná. Tu ťažko možno ju uplatniť. Šance na jej uplatnenie nastávajú až čiste v nejakej strelcovej koncovke, keď teda už naozaj zmiznú zo šachovnice všetky figury, ktoré tam zavadzajú. Bielemu teda zavadzajú. No a v tejto situácii stojí čierny príjemne pomerne. Tuto čierny má nejakú tú hru na kráľovskom krídle, získali ju rýchlejšie ako bielý protihru na dámskom a vyrovnal hry čierny. Minimálne vyrovnal hry, už tá pozícia je skôr pohodlnejšia pre čierneho. Pozrime si aj po jazdec E1, ako túto pozíciu hral aj Vašier Lágráf. No, toto je partia, ktorú sme si ukazovali aj na jednej z prednášok naživo. Neviem, či z nej vznikol aj videoklip. Je to partia Navara Vašier Lágráf z Bílu 2015, kde Maxim zahral A6, D3, veža B8. Čiže tu čierny sa snaží získať hru na dámskom krídle. Ako keby obchádza, obteká toho bieleho jazdca, ktorý môže skončiť na D5 a chce, hneď pripravuje postup B5. No pravda, bielý mu zabránil, prišlo D6, jazdec C2, rošáda. No a teraz, keď bielý zahrá jazdec E3, tak sa ukáže sa tá pozitívna stránka toho vloženia tých ťahov a pešiakov. Čierny môže hrať jazdec B4. No, keby bol bielý pešiak na A2, tak ho jednoducho vykopne toho jazdca. Ale teraz obsadenie pola D5 bude viesť len k ďalším výmenám figur. A vznikne podobná situácia ako v tej partii Rose Babula, čo sme spomínali. No, tuto nemá veľmi nárok bojovať o výhodu bielý. David Navara zahral veža B1, vracia sa k tomu plánu presadzovať postup B4, na to čierny zamedzil. A tým, že bielý pešiak teda je už na A4, tak A3, B4 už sa nedá presadiť, už dámske krídlo ostane zablokované. Bielý musí hľadať iný priestor pre hru a tuto čierny môže byť spokojný.
toho strelca vykopol, teraz zahral f5, po f4 prišlo strelec e6. Čierny pomerne bez problémov dokončil vývin, no a ťažiť z toho pola d5 je veľmi ťažké, skoro nemožné. No, prišlo jazdec d5 a čierny jazdec b4. Už bojuje s tým jazdcom. No. Tuto ešte relatívne najlepšie je zobrať na b4, zmieriť sa s tým, že po akrát b4 čierny vyrovnal hry. No, bieli trošku zjednoduší tú pozíciu, ale o výhode bieleho tu nemožno hovoriť. David zahral ambicioznejšie, on zobral na e5 a teraz sa mu podarilo získať pešiaka. Dáma bere d6, ukoristil pešiaka, ale je to predsa len pešiak na okraji šachovnice, vežový pešiak a to centrum sa otvorilo v prospech čierneho. Tu na už nie je ani stopy o slabom poli d5, tu na čierny naopak má pekne centralizované všetky figúry, ľahké a hneď prechádza k rozvíjaniu iniciatívy proti bielemu kráľovi. Pozícia bielého kráľa je pomerne oslabená a po dáma E1 strelec E5 čierny pokračuje v útoku a partiu nakoniec aj Maxim vyhral. No, už v tejto pozícii má veľmi dobrú kompenzáciu za pešiaka a dá sa povedať, že asi má aj výhodu. Môžeme si pozrieť aj nejaké iné pokračovanie za bielom. Miesto jazdec E1, dobre, tak A3 zahrajme. Bielý začína s tou akciou na dámskom krídle. Chce presadiť postup B4 a dokonca na rošádu môže aj rovno zahrať B4. Pretože prijatie obete pešiaka CB4 a B4, jazdec B4, strelec A3, dáva bielemu veľmi slušnú kompenzáciu. Tuto sa otvorili obidva tie stĺpce na dámskom krídle. Bielý tuna bude hrať proti tým čiernym pešiakom, má aj určitý náskok vo vývine, má tu šance bojovať o prevahu. Tá kompenzácia je pomerne výrazná. No, čiže potom postupne prestali teda prijímať tú obeť pešiaka, ale čierny tu, my stále sme spomínali, že slabé pole D5, obsadzujeme pole D5, tu čierny môže zahrať D5. Tu má priamo veľmi slušnú protihru, CD5, jazdec berie D5. A ťaží aj sám z otvorenia centra, napríklad po výmene na D5, strelec B2, teraz hrozí, pravda, brat na E5, ale čierny zahrá E4. A získa protihru v centre. Strelec G7, král G7, no jazdec E1 môžeme hrať. No a teraz teda povedzme, čierny vezme a zahrá strelec F5. Na toto bolo viacero partií, tu čiernemu sa podarilo dokončiť vývin, už aj spojil veže, stojí aktívne, má dobrú protihru. Čiže ako tu si nemá veľmi na čo sťažovať. OK, tak teda B4 povedzme, že nie je ideálne, zahrajme miesto B4, zahrajme radšej jazdec E1, tým teda kontrolujeme pole D5 a zamedzujeme okamžite D5 zo strany čierneho. No. Aj tuto môže čierny zahrať A5. A pokračuje vlastne v tom vývine. Bielý síce na chvíľu obsadí pole D5, no ale nejakú výraznú výhodu mu tu neprinesie. Tu sa teda dokonca dostane aj k postupu B4, a čierny reaguje symetrickým protiúderom. No. A tuto zmizne vlastne dámske krídlo zo šachovnice, no tu na nemá veľmi nárok bielý bojovať o výhodu. No. Tá pozícia je symetrická a pomerne nudná, sterilná. Tu bola partia Karjakin, Vašier, Lagraf. No. A inej partii Vašiera neskôršej z roku 2018 miesto A5 pokračoval D6 a opäť typický vývin. B4, strelec H3. Opäť došlo k výmene strelcov a teraz teda zobral na D5. Podobne ako v tej partii Babula Rose. No toho jazdca vymeníme. Keď bielý vezme jazdcom, tu môže čierny pokračovať E4. Toto sme v tej predchádzajúcich príkladoch nemali, ale tu čierny vlastne môže otvoriť centrum, poveža B1, opäť toho jazdca napadne a vyrovná hry.
No biely v tom našom príklade zobral na d5 pešiakom a tu čierny vložil výmenu. Môže si to dovoliť, pretože biely kráľ je na g2, bráne na c6 je síce s tempom, ale na to má čierny šach a získam figuru naspäť. Teraz teda, že vidíte, že biely kráľ je napadnutý, ten jazdec nemôže ísť ani na e4, ani na d5, čiže toto biely si nemôže dovoliť, tu by stratil materiál. Tak biely bral naspäť a čierny teda už zobral toho pešiaka. Teraz, pravda, tu na rozdiel od tej obete pešiaka, čo sme spomínali nedávno v tejto pozícii, tu je pomerne výrazný rozdiel. Tu sa vymenili dva pary ľahkých figúr. Biely už nemá ani toho strelca na G2, čiže ten tlak na dámskom krídle má, ale už nie je natoľko výrazný. No, tak nasledovalo dáma H4, strelec A3. Biely získa ten materiál, čo obetoval späť. Ale čierny zjednoduší pozíciu a nebude mať žiadne problémy. Prišlo E4. No, jazdec kráľ D4 viazne na B5, to si myslím nemôže ani dovoliť biely. Lebo teraz bude musieť dať kvalitu. Tak zobral teda na B4 okamžite, no a teraz vlastne zmizlo zo šachovnice veľké množstvo materiálu. No, trošku horšie stojí čierny, to áno. Má izolovaného pešiaka, ale pozícia sa tak zjednodušila, ono nakoniec, aj keď by stratil tohto pešiaka D6, tak vlastne vznikne teoreticky remizová vežovka so štyrmi pešiakmi proti trom na jednom krídle. No, nakoniec aj myslím, že tak aj ďalej pokračovala partia, ako to pešiaka Vašier Lagraf odovzdal a potom ešte chvíľku Adams bol jeho súper. Ešte chvíľu skúšal uplatniť to pešiaka, ale čierny sa ubránil. Tak vráťme sa k našej partii. Ding išiel D3 a po D6. Aj tu sa dá hrať rošáda A3 a teraz D5. Aj toto skúšal Vašier. Pravda, tu okamžité výmeny v centre, jazdec krát E5, to asi nedáva bielemu výhodu. Po jazde C6 čierny teda vloží, bráni na E2 a zoberie na C6. Strelec E3, veža B8. No, tu obidve strany majú slabých pešiakov, ale čierny to končil vývin a nedá sa povedať, že by mal mať nejaké výrazné problémy. No, to je partia Radžabov Vašier. Bol to Rapid z roku 2015. Aj partia skončila remízou pomerne rýchlo. No, ale tento systém s tým rýchlým postupom pešiaka D5 má určitý nedostatok. Keď bielý po CD5, jazdec CD5, keď jednoducho vymení na D5, strelec E3, OK, teraz sme vytvorili hrozbu odskoku jazdca na D4 s rozbitím čiernych pešiakov, tak to dáma má zmysel, aby dáma ustúpila. Tu sa biely dostane práve k hre proti tomu čiernym pešiakom, proti tomu čiernemu centru E5 a najmä teda C5, lebo teraz teda hrozí priamo jazdec E4. No, stojí trochu lepšie biely. Tu čierny si musí dávať pozor. Tak predsa len miesto rošady A3, D5 obozretnejšie je pokračovať vo vývine a zahrať jednoducho D6. Prišlo A3, A5, veš B1 a teraz rošáda. No a tu práve Dink začal realizovať ten plán, čo som na začiatku v tom úvode spomínal, že nie je celkom typický pre túto pozíciu. No, zahral B3. On sa bude snažiť obsadiť aj pole D5, obsadí ho jazdcom, ale bude sa snažiť vynútiť výmenu na D5 tak, aby mohol brať pešiakom na D5. A práve vzhľadom na túto myšlienku bude aj čo najlepšie umiestňovať svoje figury pre budúce jazdec berie D5, C berie D5. To v zásade, keď ide ten jazdec CZ1 na C2 a tak ďalej, tak vtedy to nie je nejaké veľmi výhodné, ale tak, jak to spraví Dink, tak to bude protivnejšie pre čierneho. No, čo si môžeme pozrieť, nejaké tie štandardné veci. No dobre, zase jazdec E1. Čierny ide strelec E6.
teraz po nejakom jazdec D5 zahrá asi veža B8 a dostane sa k postupu B5. Pokiaľ teda nezahrá čierny A4, bielý A4, ale na to zahrá jazdec B4 čierny asi. Čiže tu čierny práve spojení s tým možným B5 asi pomerne hladko vyrovná hry. No dobre, tak zahrajme jazdec C2. Ale teraz už čierny dokončil vývin a to D5 prichádza viac do úvahy ako v tom variante, kde teda bol nútený potom brať na D5 dámov. No, tuto môže byť čierny celku spokojný. Teraz teda môže ustúpiť. Ja som na E7, pojazdec C4, veža B8. Má určitú priestorovú prevahu v centre a ten bielý sa bude snažiť to čierne centrum rozbíjať. Dobre, ukážme si proste nejakých pár ťahov. B6, F4 a tu má čierny ťah strelec H6. Toto sa hralo aj v praxi. Máme tu pár partí, no čierny tu má pomerne slušné skóre, aj sa mu darilo v tejto pozícii. Aj objektívne nemá nejaké veľké problémy, ako vyrovnal hry. No. Ďalšie, potom chvíľu bieli skúšali strelec D2. No. Tu je variant, čierny pokračuje H6, pripravuje vývin strelca na E6, a aby nebol rušený nejakým výpadom jazdec G5. No, bielý aj tak teda prevádza toho jazdca. Znovu vlastne toto je tá istá pozícia, len sú tam vložené ťahy. Strelec D2 a H6 zo strany čierneho. No, jazdec E3, jazdec E7. Bielý začína akciu na dámskom krídle. B4. No a čierny je celku dobre pripravený na to. Strelec A2. Teraz už, keď chce bojovať bielý o výhodu, tak prakticky musí obetovať kvalitu. B krát A5, strelec B1, dáma B1. No a teraz jazdec D4. To teraz čiernemu nevadí branie na A8, to príde jazdec krát E2, dáma krát A8 so šachom. Tam materiál ostane vyrovnaný a pozícia tiež, lebo čierny má aktívne figury, ten bielý voľný pešiak nie je až taký nebezpečný. Veža E1 väčšinou hrali a teraz čierny teda už odíde tou vežou. Tak s touto pozíciou teda experimentovali a tak skúšali tu ťahy jazdec C2, jazdec B3, no bielý sa snaží tú najaktívnejšiu figuru čierneho, toho jazdca sa snaží vymeniť, alebo teda sa ho zbaviť, vyhnať ho. Ale prax nepotvrdila výhodu bieleho. Bielý má kompenzáciu za tú kvalitu, ale k výhode to nestačí. No. Tak sa vrátime sa teda k tomu nášmu, prišlo B3. Bielý mierí na B2 strelcom. To si ukážeme vlastne. Ale keby čierny teraz zahral H6, tak po strelec B2, strelec E6, vlastne čierny pripravuje ten postup D5 a už tomu bielý môže zabrániť jedine ťahom E4. A to je antipozičné. Toto bielý nechce hrať takúto pozíciu. Bielý pešiak, uvidíme, že vlastne na E4 sa dostane až niekedy hlboko, hlboko v strednej hre. No. Čiže na H6 ale bielý by zahral jazdec D2. Strelec E6, jazdec D5 a prejde to nakoniec, pravdepodobne by to prešlo aj do pozície z partie. No. Maxim Vašier Lagraf miesto H6 išiel veža B8. Prišiel strelec B2 a H6 a teraz jazdec D2, C6, jazdec D5. Máme vlastne pozíciu, kde tie ťahy veža B8, H6 sa môžu hrať v rôznom poradí. No čierny pravda zahral B5 a bielý kľudne E3. Bielý drží to napätie v centre, no zatiaľ čierny nechce brať strelcom na D5. To je celku pochopiteľné, tam sa môže niekedy prejaviť proste, keď by sa to centrum otvorilo, že bielý bude mať ten strelec G2 bude aktívny, ale bielý sa bude snažiť donútiť čierneho, teda zobrať na tom D5. No. Tak
tejto pozícii veža E1 v čase, keď sa hrala táto partia, toto bola novinka. Hovorím, vtedy sa ešte celá táto výstavba z B3 a jazde z D5 sa až tak moc nehrala. Okrem toho teda bola nejaká partia, ktorá sa hrala o rok, o dva skôr, kde bieli pokračoval dáma C2. No. A čierny si povedal, dobre, však nezahral veža E1, tak vymením, to sme už mali tento motív, vymením tých bielopolných strelcov. A tuto to nie je ideálne. No, prišlo jazdec E4, teraz hrozí vidlička na F6, čiže ako strelec krát G2 nejde. A nejde samozrejme ani F5, lebo to stratí toho strelca. No, po F5 strelec H3 čierny príde o figuru, čiže čierny vlastne je nútený vziať toho jazdca. No a toto je plán bieleho, toto bielý chcel dosiahnuť. Tu na dokonca bielý získava pešiaka. Jazdec D6, jazdec D5, dáma bere C5. No, čierny má možno nejakú určitú kompenzáciu, ale takú vágnu, ako celkovo asi bielý má výhodu. A partia síce skončila remízou, ale hovorím, bola to rapid partia, Ibrahim mal Tregubov a tam sa ešte asi diali nejaké ďalšie veci. Ako, no. Preto miesto strelec H3, čierny rozumnejšie je výčkať. Napríklad môže zahrať král H8, to bude užitočné, na F6 už nebude nikdy vidlička, môže vylepšiť väžu, väža FC8, a pripravovať sa teda na ďalší boj. No. Tak našej partii ale sa stalo veža E1. No. Prišlo strelec G4. Už tento ťah sa mi nepríliš páči, úprimne povedané. Zdá sa mi, že tu ten černý, vlastne ten strelec nepatrí na to kráľovské krídlo. Či strelec G4, alebo ešte jedna partia, ktorá sa hrala onedlho po tej našej, kde zahral strelec F5. No. Ale tam sa ukázalo, že čierny vlastne nevedel ani veľmi za čo ma chytiť, lebo po dáma C2 pokračoval strelec E6. Vlastne ako keby strátil tempo. No to bielý využil. No. Tak získal určitú iniciatívu v centre. Tu napravda trošku zmenil pešiakovú štruktúru, strelec C3. Ale tí čierni pešiaci sú zraniteľní. A to sa prejavilo po jazdec B6, teraz bielý vymenil, zahral A4 a získava vlastne materiál. No, tak čierny síce má aktívne figury, ale má pešiaka menej. A tá biela dáma sa vráti potom do hry cez pole C3. No, ďalší ťah bieleho po nejakom veža A8 vlastne ani nejde, lebo však to môže bielý zviať. No, ale tá dáma má cestu k návratu má pripravenú teda. Na bielý má pešiaka, určitá kompenzácia tam možná je, ale pozícia je výhodná pre bielého. No. Ja myslím, že čo má čierny hrať v tejto pozícii, není ani strelec F5, ani strelec G4, čo sa stalo v našej partii, ale môže napríklad zablokovať dámske krídlo. To je jedna možnosť. Alebo môže zahrať F5. A myšlienka je vlastne stiahnuť toho strelca na F7. A potom brať teda na D5, brať na D5 jazdcom. No. Na F4 zahrám strelec F7. Tak zložitá pozícia, všetky figury sú na šachovnici, ako zatiaľ ťažko povedať, ako partia dopadne teda. No. Jedna partia sa predsa len hrala, kde bielý teda miesto F4 šiel dáma C2, prišiel sa F7, bielý už teda vymenil a teraz sám sa rozhodol aktivizovať sa v centre. No, ale to je také, je to dvojsečné, no tu vôbec nie je jasné, že či to dáva bielemu niečo hmatateľné. Napríklad dobre bolo vložiť výmenu na C4. Tým vlastne dostávam do hru tú väžu na B8 a tu černý vyrovná z otvorenia. No, tak tej našej partii zobral černý na D4 a teraz teda spravil chybu, teraz zahral eberie D4. A to je slabé. Alebo slabšie teda, lebo prišlo CB5, veža krát B5, dáma D3. A tu teda ten čierny onedlho príde od toho D5-šiaka a môže len lutovať, že zahral F5. Vlastne tým aj oslabil kráľovské krídlo. Keby mal teraz strelca na E6 a pešiaka na F7, tak stojí celkom dobre čierny.
No ale takto po jazdec D5, sedacká D4 sa dostal bielý do výhody, aj partiu vyhral. No a čo mal hrať čierny? No tak mal tú pozíciu uzavrieť. No mal zahrať E4. Keď bielý zahrá D5, no tak vezmem na B2, zahrám veža C8, teraz je napadnutý ten pešiak na D5. Bielý tu môže obetovať figuru na E4, to je celkom zaujímavé, kompenzáciu tam získava, ale jasne to nie je. No, tak toto F5 teda podľa mňa bola zdravšia možnosť ako strelec G4. No tak bielý, tak už sme tento ťah tu videli viackrát, bielý išiel dámo na C2, bol celkom spokojný s tým. No, a teraz prišlo veža FC8. Aj tento ťah som spomínal, ale vo chvíli, keď teda bol výhodnejší pre čierneho, aj teraz. Teraz to nie je ideálne, pretože bielý dosiahne ten svoj cieľ. Donúti čierneho zobrať na D5. A uvidíme, že tá transformácia tej pešiakovej štruktúry bude výhodná pre bielého. No, ako sa tomu dá vyhnúť? Tak musíme byť pripravení zahrať na jazdec E4, zahrať F5. No a keď teda tá väža nekryje pole, keď väža nekryje pole F6, tak to nebude možné. No, čiže buď zahra buď ťahom B4, alebo napríklad král H7. Toto boli lepšie ťahy ako väža FC8. No, po väža FC8 prišlo jazdec E4 a hrozí tá vidlička. F5 samozrejme nejako nepomáha. Príde vidlička. No, a môže ju zamedziť čierny ťahom dáma E6. No ale tu stoja tie figury čierneho veľmi nešťastne. Po F4 bielý proste ďalej rozvíja tú svoju hru. Ten strelec na G4 tu je trošku ako kôl v plote. A bielý je pripravený, teraz už na F6 nepôjde, ale je pripravený stiahnuť sa tým jazdcom na pole F2. No, tuto nešikovne stoja tie čierne figury jednoducho. No tak pašier pripustil, teda tu vymenil na D5. A možno si aj sám neuvedomoval, že je to ústupok. Teraz prišlo cvrie D5, jazdec E7. OK. Prečo je táto pozícia výhodná pre bieleho? Prečo má lepšiu pešiakovú štruktúru? Ako má teraz bielý pokračovať? Pauznite si prípadne video, zamyslite sa nad tým a skúste nájsť čo najlepší ťah za bieleho. No, myslím, že nebol to pre vás asi veľký problém. No tak vysí pešiak na D5. Tak bielý nejako by mal na to reagovať. Také nejaké ťahy ako F3, alebo čo to zatiaľ sa nebude vyjadrovať vlastne. A nebude prenasledovať toho strelca. Ale má tu strategicky skvelý ťah jazdec D2. A ten jazdec sa presunie sa na pole C4. A hovoríte si, čo C4, však na C4 nemôže ísť. No dobre, ale bielý zahra A4. Bielý zahra A4, to pole C4 si vybojuje. A pokiaľ čierny reaguje ťahom A4, no tak bielý vymení a znovu si to pole C4 vybojuje. Aj tuto má bielý pomerne výraznú prevahu. Čiže vlastne tomu jazdcovi sa črtá veľmi, veľmi nepríjemné oporné pole, ktoré mu umožní z C4 potom tlačí na to centrum, tlačí na pešiakov D6, E5 a bielý potom môže rozvíjať svoju hru ani nie tak na dámskom krídle, ako na kráľovskom krídle, alebo v centre ďalšími ťahmi F4, E4 a podobne. Prišiel strelec H3. Bielý zatiaľ tých strelcov si necháva na šachovnici. Jazdec F5 a teraz A4. No, čierny, keď teraz vymení na A4 a zahra veža B4, tak tá veža sa neudrží dlho na tom poli B4. Môžeme ju napadnúť aj okamžite, pretože toto je taký zisk pešiaka, ten pešiak je dosť otrávený, tá veža vlastne ostala v pasci. No, tuto už aj hrozí nejaký postup veža B6, ten pešiak D6 je jednoducho veľmi slabý, bielý má aj otvorený B stupec, a tá čierna môže sa snažiť aj získať kvalitu napríklad takýmto manévrom. Tu na čierny stojí jednoducho špatne. No, to ten pešiak mu nejakú veľkú útechu neprináša.
No dobre, tak skúsme teda, zahrajme B4. Akože necháme nedotknutú tú pešiakovú štruktúru. Príde ten biely jazdec na C4, pochopiteľne. Dáma C7, pokrieme si pešiaka A5. Ale to pešiaka už to naznačuje, že teda niečo nie je úplne ideálne, keď teda nejaká ťažká figura sa musí zamestnávať pešiakom. No a teraz biely zahrá, buď zahrá strelec G2, to strelca, to, že ho nemenil dva ťahy dozadu, to neznamená, že ho nechce vymeniť. Vzhľadom na pešiakovú štruktúru, tá výmena je výhodná pre bieleho. No. Alebo môže pokračovať F3 a po H5 zahrá strelec G2. No. A teraz, kým teda ten jazdec, bielý jazdec stojí podstatne lepšie ako ten čierny. A kým teda ten čierny stihne svojho jazdca dostať na B6, proste musí nejaký takto, no teraz tá 1, 2, 3, ešte musí pešiaka pokryť, no to je 4, 5 ťahov. Za ten čas bielý rozvinie nejakú aktivitu v centre. Proste začne postupovať tými pešiakmi, zahrá E4, F4, presunie veže na E1, F1, nejak takto to môžem tu namalovať, tie ťahy, ktoré asi bielý v blízkej budúcnosti bude robiť. No má strategickú iniciatívu. Stojí bielý lepšie. No, tak toto sa Vašírovi nepáčilo. Uvedomil si, že teda tu ako strategicky má super návrh, tak sa snaží sa hľadať protihru, snaží sa skomplikovať hru, zahral H5. No. Čiže berie do úvahy aj to, že teda bude mať slabinu na otvorenom stopci, ale snaží sa o aktívnu protihru na opačnej strane, na kráľovskom krídle. A bere B5. To je tá prvá výmena vlastne. Prvá pešiaková výmena, 22. ťah. No ale už v tejto pozícii veža A1 bielý má lepšiu pešiakovú štruktúru a má výhodu. A tu možnú protihru čierneho na kráľovskom krídle, no uvidíme, jak to dopadne teda. Uvidíte, jak to Dink majstrovsky zvládne. Prišlo H4, strel C3. No dobre, tak zatiaľ pešiaka nedáva a bielý veža A4. Tá väža, vidíte, má dosah nielen teda na A5, ale pôsobí aj na kráľovské krídlo, samozrejme. Čiže môže sa zúčastniť boja aj na opačnej strane. Dáma D8, strelec F3. Väža B8, väža E1, väža A1, pardon. A teraz prišiel strelec H6. No, čierny tu koketuje s nejakými myšlienkami obete na E3. No a Dink si nenechal si brnkať po nose. On sa vrátil sa jednoducho tou väžou. Pardon. Vrátil sa väžou na E1. A myslím, že aj dobre robí, lebo ako skutočne pozrime si tie bránia toho pešiaka. Po strelec krát A5 môže čierny obetovať kvalitu. A teraz ešte figuru. Pravda, väčšinu figuru získa náspäť po dáma F6. Teraz hrozí bránie na D2. Po ústupe strelca vtrhne dáma na F2, to si asi ani nemôže bielý dovoliť. Aj po veža A8, no tu vymeníme veže. Ale čierny teda získa náspäť minimálne figuru, bude mať celkom slušnú kompenzáciu za kvalitu, tu nám má dostatočnú protihru na to, aby tú partiu zachránil. No. Ja keď som tú partiu analyzoval kedysi, tak som doporučil, že veža krát A5 s tým, že teraz tá obeť je sporná. Po výmene veží dáma F6. Teraz mám dobrú obranu. Idem dámou na D1 a po habere G3 ma bielý s tempom. Zahrá jazdec E4. No a tu má bielý figuru navyše a mal by postupne, ešte to nebude také úplne jednoduché, ale mal by postupne uplatniť tú svoju prevahu. No ale čierny môže začať tak, že vloží tú výmenu na G3. A až teraz obetuje figuru. A tu je to iné. Král H2, dáma F6 a tá dáma už je otvorený, ten H-stopec, dáma mierí na H8. Bielý teda tiež, čo si získal tou výmenou na G3, získal vlastne pole H2 pre kráľa, môže zobrať na H3. Tu má bielý figuru viac, ale ten bielý král stojí tak nešťastne, že čierny má dostatočnú kompenzáciu. Čiže z toho celku možno pochopiť to rozhodnutie Dinga, že nechce to komplikovať a zahral veža E1. Proste ako keby vracia ťah.
A ja myslím, že to isté mal urobiť asi aj Maxim. Mal sa vrátiť strelcom na G7 a počkať, zistiť, že ako bude súper ďalej proste uplatňovať tú svoju prevahu. No. Ono bielý má výhodu aj vtedy, keď sa vymenia tí pešiaci A za B. Napríklad, keď teraz zahrá jazde C4 a zoberie na A5 a čierny, a dá čiernemu toho pešiaka B3. Ale ťažšie by to mal bielý. On po veža E1 zmenil teda plán, zahral dáma G5, koncentrácia silná, kráľovskom krídle, snaha o protihru, no ale to dáva bielemu tempo. Dáma D8, šla naspäť, no a teraz bielý sa pokryl, veža A3. Zatiaľ teda tie plány spojené s tým braním toho pešiaka na A5 ostávajú v rezerve. A čiernemu teraz ten jazdec na tom F5 mu skôr zavadzia. Vlastne keď by chcel získať nejakú protihru postupom pešiaka, tak musí toho jazdca presunúť. No, aby sa dostal k F5, no tak jazdec musel ustúpiť na E7. No a teraz znovu. Už sme tam boli. Jazdec D2. Jazdec F5. No a teraz prišlo dáma D1. Žiadne opakovanie ťahov. No, a bielý už koketuje s myšlienkou, že zahrá G4. To vlastne bol hneď ďalší ťah, postrec G7 prišlo G4. Tak môže tu vzniknúť otázka, že prečo čierny vlastne nebral radšej predtým na G3. No ale teraz zase aj tak ten jazdec bude musieť odísť z F5, lebo hrozí král H2 s chytením strelca. A je to také, tu je veľmi sporné, že kto sa skôr dostane na ten H-stĺpec. Skôr to bude bielý. Ako král H2 alebo král G2, veža H1, bielý je lepšie pripravený na to otvorenie hry. No tak strelec G7 a teraz došlo G4. Jazdec H6, král H1. Ten strelec na H3 je akoby chytený, no lenže súčasne je aj nepríjemný, teda tak je to figura blízko pri kráľovi, pokiaľ by čierny dokázal toho strelca H3 nejako skoordinovať s ťažkými figurami, tak môže vytvoriť nejaké hrozby. No ale bielý teraz chce pokračovať veža G1, potom zahrať G5, strelec G4, toho strelca jednoducho vymení. A ostane čiernemu ten strelec G7 proti tomu bielému C3 strelcovi, ako to bude výhodné. Pre bieleho. Tak sme videli, teda, že väčšinou tá výmena bielopolných strelcov bielemu hraje do karát. No tak čierny predsa nám skúša tú protihru na tom kráľovskom krídle. Prišlo F5, no ale hra sa otvorila a stopec G, otvorený stopec obsadil biely. Dáma D7, dáma E2, kráľ H8 a veža A4. No a bielý už teraz nezaujíma ho až tak veľmi pešiak A5, už ho zaujíma kráľovské krídlo. No, teraz je napadnutý H4 pešiak. Keď pravda zahra čierny strelec G4, to tak potom, áno, tu nám môžeme zobrať na A5, povedzme, máme pešiaka navyše a bielý má všetky predpoklady toho pešiaka uplatniť. Keď čierny teda to kryje toho pešiaka ináč, ťahom jazdec G4, tak príde E4. Tu vlastne využíva tú pozíciu toho jazdca. Ako tá pozícia jazdca nie je dostatočne pevná a tá hra na kráľovskú krídle sa otvára. No čierny má veža B3, na to príde veža C4. Teraz visí jednak veža na B3, ale hrozí aj E bere F5. No, čierny asi stratí nejaký materiál, keď dá kvalitu, tak rozhodne nemá za ňu dostatočnú kompenzáciu. No, tak po veža A4 Maxim zahral veža krát B3. Dá sa hrať aj jazdec krát B3, potom brat na A5, ale už presnul Dink aj druhú väžu na kráľovské krídlo, dopustil teda takéto zjednodušenie a teraz už je to jasné. Na dámskom krídle teda dominuje čierny, má tam voľného pešiaka na A5, ale bielý sústredil sily na kráľovskom krídle. Vidíte, že vlastne všetkých 5 figur bieleho je nejakým spôsobom proste pripravených vrhnúť sa na čierneho kráľa. A tomu je veľmi ťažké čeliť.
No, najmä teda už aj je oslabené to kráľovské krídlo, čierny stratil toho H-pešiaka. No tak čierny tlačí dopredu svoj tromf a prišlo E4. No, a teraz dojde k oslabeniu tých bielých polí a po tých bielých poliach vlastne bielý završí úspešne svoj útok. F berie E4. To síce to sa nestalo v partii, teda napadá to teda vežu, ale na to príde strelec G4. Ten strelec príde na E6, na E4 príde jazdec. No hovoríte si, dobre, ale však ako tu čierny získava materiál. No nie nadlho, dáma E3. Napadnutá je čierna dáma, visí jazdec na H6, tu čierny prakticky hneď prehrá. To nejde. No, keď zahrá čierny F4, tak tiež príde strelec G4. Tu pravda nebude mať jazdec pole E4, ale strelec ide na E6, dáma ide na kráľovské krídlo. Ten útok je rozhodujúci. Tak ani jedno z tohto sa nestalo. Miesto F4 čierny zahral veža C2. Čierny teda dôsledne hrá svoju hru na tom dámskom krídle a dúfa teda, že nejakým spôsobom ten útok prežije. No. Tak mohol bielý teraz aj vziať na F5 a po dáma F5 veža G3. Aj tu ten bielý útok je veľmi silný. Asi rozhodujúci. A Dink to urobil inak. Išiel veža H5. No a teraz si pozrime. Veža B2. To je dôsledný ťah. Na to zobere na F5 bielý kľudne. Veža bere D2, dáma E3. Obetuje celú figuru, ale teda ten jazdec D2, ten bol aj tak najďalej od toho čierneho kráľa. Ten najmenej prispieval tomu útoku a teraz teda už sú na šachovnici len figury, ktoré už priamo ohrozujú kráľa. No hrozí samozrejme branie na H6. Po kráľ H7 príde F6. A ten strelca už zapája do hry. Už je tam myšlienka strelca E4 šach. A po veža F2 bielý môže, a nie je to asi jediný spôsob, ale najefektnejšie a vynucuje to mat, je vlastne toto. Strelec E4, teraz po král H8, veža krát H6 dáva bielý mat. A po veža F5 aj tu dám mat. Tu už ani nechcem, nezaujíma ma nejaká dáma čierna, príde veža G7 a po král H8. Získame aj dámu a zároveň aj dáme mat. Po dáma H7, veškrat H7. Tak Vašier zahral F4. Predsa len blokuje tú pozíciu, nepúšťa tú bielú dámu na to pole E3. Bielý zahral dáma D1, teda odvezuje to jazdca, čiže ten teraz bude môcť skočiť na C4. No, prišlo veža B2. Tak to je dôsledný ťah, ale keď teda na B2 uhne druhá veža, no tak príde strelec G4. Dáma F7 je jazdec C4, tu získavame tempo, napadá vežu, napadá pešiaka D6 a keď pôjde na E8, tak môžeme pre zmenu hrať CF5. Teraz hrozí už aj branie na G7, ale hrozí aj veža G6, tu ten útok bieleho prerazí. Čierny má proste príliš málo figur v obrane a príliš málo priestoru na to, aby ubránil to kráľovské krídlo. No ale niečo podobné sa stane aj potom veža B2. Prišlo jazdec C4, A3. Čierny dáva kvalitu, už si hovorí, dobre, tu už neubránim toho kráľa, tak možno mám nejakú šancu s tým voľným pešiakom. No prišlo strelec G4, D8, bielý vzal, veža krát B2, strelec E6. Tak ten útok vlastne po tých bielých poliach vrcholí. No. A2. A2 je dôsledné, ale prehráva to okamžite. Dáma F8 odráža bezprostrednú hrozbu a na to príde dáma A1. A ten pešiak sa nikam nedostane, naopak asi za chvíľu padne. No. Tu stojí čierny na prehru, ale možno by partia trošku dlhšie trvalo. Po A2 prišlo veža krát G7. A keď čierny teda zahrá veža B1, už je pripravený postaviť si dámu, už je ťah pred poľom premení je ten pešiak. No ale bielý hrá veža G1. Cool. Veža ustúpi, ale hrozí mat na H6, čiže čierny nemá čas ani postaviť si dámu, ani brať bielú dámu.
No tak zahrajme dáma F8. Dáma G4. A znovu, na novú dámu nie je čas. Po A1 dáma príde veža krát H6. Dáma H6, dáma G8 je mat. Černý má dve dámy, nijak mu to nepomohlo teda. Mat je dôležitejší. Tak teda vymeňme veže. No ale tu má černý vežu menej. No a toho pešiaka na A2 samozrejme nepresadí, pretože musí sa brániť proti tým matovým hrozbám bieleho. No, tak s vežou. A hrozí stále hrozí veža berie H6 a dáma G8 mat, čiže ako tu je to veľmi ťažké pre čierne. Toto je na vzdanie samozrejme. On zobral kráľ na G7 a nechal si to teda ukázať. Prišlo dáma G1 šach, kráľ F8. A teraz mi povedzte. Posledný ťah bieleho. Ešte aj v takejto situácii sa dá partia pokaziť. No, pokiaľ ste chceli brať jazdca, veža H6, príde veža B1, tu má biely väčší šach, ale viac nemá. Tu nedokáže završiť ten útok, lebo tu čierny vlastne realizuje ten svoj plán, konečne premení toho svojho pešiaka a prežije. No ale biely teda je neľutosný. V takýchto pozíciách treba hľadať forsirované pokračovania a také biely má veža F5 šach. Toto vedie k matu. Tu sa Vašier Lagraf vzdal, lebo po jazdec F5 biely jednoducho dá dáma G8 a dáma F7 mat. No. Tak videli sme takú peknú celistvú partiu, kde nakoniec tá strategická výhoda bieleho sa preliala do rozhodujúceho útoku na kráľovskom krídle. Umnejšie narábal biely s tými svojimi pešiakmi a s tou pešiakovou štruktúrou. Proste podarilo sa mu vytvoriť si tie oporné body, najmä pre jazdca. Ten jazdec medzi C4 a E4 sa presúval a vždycky to bolo čiernemu nepríjemné. No a v tej záverečnej fázi teda už sa tá pozornosť sústredila na tom kráľovskom krídle a čierny nemal dostatočné obranné možnosti, aby ten útok odrazil. V nasledujúcom videu si tiež pozrieme partiu s jednou typickou pešiakovou štruktúrou a tí protagonisti tej nasledujúcej partie budú ešte silnejší šachisti ako tí dnešní. No tak to sa vám zdá možno prekvapujúce, koho, kto tam, nebude to ani Magnus Carlsen, ani nikto taký. No uvidíte. Bude tam jedna typická pešiaková štruktúra a pomerne tiež znovu pomerne taký prekvapujúci a inšpiratívny plán zo strany z tej aktívnej strany. Tak zatiaľ sa s vami lúčim. Dovidenia.